Vy si vôbec necestovali? Ale že... Či iba takto, že tieto mestá... Mestá, no. Mhm. Že boli posledný týždeň, sme mali pre konzol, tak na 4 dní to bylo na 3 dní očíka. Akože v OST ste boli rokoznosné. To vás slovali si rokoznosné. Tam sme sa s takým Slovenkou stretli, ale to bolo takým zaujímavým štýlom. My sme chodili proste po Amerike, dva Slováci, takže my sa rozprávali po slovensky normálne a komentovali tam Američania, aj tam tí rozumeli. Takže došli sme na ten Empire State Building a stále ho pretáho zabrátil. Tak sme to zhodnotili takým štýlom, že musela to počuť. A potom sme sa, ja som sa odprával za veľa, že tak poď ma. A papa sa na nás otočí a chalé, nechcete, že by som vás odfotil, alebo Slovenska? No, super, tak ani nie. A čo ste dali? No, tak nakoniec sme sa tak dali. Ale pozitívne hodnotenie to bolo. Bolo to v podstate pozitívne, takže...